Jaj, ja tam mám, že press key to continue a čakáme pleb. Čiže v tejto hre budeme kontrolovať túto hranicu, že či niekto nepašuje veci a teda a teda. Tak si to pomedať. Takže máme stúta. Kámo, to úplne vidíš, že je AI-kom spravené, že? To je halos. To je, toto som aj vravel, že je cool, že to môžu využívať artisti do hier ako jednoduchý, veš, taký proste filler. Takže, duty folder. Mám si otvoriť folder, dobre? Border control. Mhm. Pull lever for the first bla bla bla. Už idú? Ja už sú tam! No poď! Skontrolujem škodovečku. Dik dik, turbo, dik dik. Musím zavrieť, ne to zavrieť samo. Čauko. Čauko. No. Von chodí! Tak nechoď, no. Dobre, čiže máme si vypýtať papiere. Daj mi papiera, tego. Barzo dobrý papiera. Takže tu všetko sedí, počkaj, ukáž sa mi. Jo, to všetko v poriadku. Inspection is finished. Approved. Ty si v poriadku. No tak odiď už. Dobrá škodovka, zatúruj mi. Zatúruj mi. Dík. Jasný elektromobil. Dobrý, dobrý. Ty kokošak, ale to je oné predchodca a Bartu. Nerobinkaj, nerobinkaj, dik dik. Ukáž? Papíry chcem ja. No ukáž. Ty si, ukáž sa. Starý pes. Dobre, starý pes sedí. Áno. Ajajaj, tu máme nejaké kvečko. Toto nesedí, chlapci. Mismatch. Pozor, pozor, pozor. Toto není len tak, máš to zle. Dobre, dneska je 16. apríla 80. Toto má zle, není valid. Takže mu už neplatí pás. Dobre, čiže inspection report, tieto dve mu nesedia. Takže čo, neprešiel? Neprešiel, ne? Keď má všetko... No, vedúci, vy nemôžete ísť. Bohužiaľ. Nedá sa, nedá sa. No, nazad, pekne. Otočiť a nazad. Papiky. Či on ide na nejakú... No, to sa mi ľúbi. To sa mi ľúbi, pekne, krásne. Dík, aký spoiler máš, ale hej! Techničak som mal pozrieť radšej. Však to je tuningar starý. Perfect inspection, dostal som kilo. Chlapci, však ja sa tým môžem živiť. Ty si taký... fejkový hitman. Vyzeráš jak oný. Bruce Willis. Teraz oné, s demenciou. Platí ti do 1. maja, asi dobre, takže ti ešte platí. Ty si v poriadku, jak tak kúkam. Jo, ty si úplne, že clean slate. Kašte nenosíš nejaké drogy alebo niečo? Nič, to nemáš. Môžem ísť aj k nemu, že do auta? Nič nemá. Môžeš sadnúť nazad. Čo, nejdeš? Kašte ešte motor. Dobre, ešte sa do motoru nerozumie, môžeš ísť. Keď mu všetko pootváram a pošlem ho do faka? Že by takto išiel? Preč? Ale máš to všetko v pohode, bež. Hopa. Migaj. No, a po... Aerodynamične! Pozri. Pôjde takto, či zavre sa všetko? Si, ale ešte si aj okienko... Ale nie! To není vtipné. Tá hra po mne nechce, aby som sa zabával. Ešte jedno auto máme. To daj. Dobrý deň. Daj dole okno. No, ty si ukáž sa. Tu nejaká hudbička mi začala, chlapci. Počkaj. Toto je shady, chlapci, toto je shady. Máš nakladiak, ale nič v ňom není. To sa mi nejako, že vôbec nepáči. Ale akože, nevidím tu nič illegal. No daj mi dokumenty, ukáž. Tak ukáž. No, tak to nie si ty, že ani náhodou. Čiže fotka zlé. Foto je zlé, dobre. 4i7e, to je v poriadku. Fadil Boskurt, to je v poriadku. Ale už ti neplatí expiration date, je zlé. No, bohužiaľ, mladý pán, toto takto nepôjde. Klameš. Nie tam. No, nazad, domu. Tam odkiaľ si prišiel. Počkaj, možno keď mu to otvorím potom, jak odíde, tak to tak zostane. Čakaj, možno mu to ešte dám, tak? Ne! Aj more. No dobre, dal som dobre, nie? Dík! Však ja som dobrý, jak blázon. Á, mám si zoddychnúť. Dobre, dobre, idem. Dobre, toto je môj apartman, hej.
Si. V Bratislave by za toto chceli iba 1300 eur mesačne. Plus depozit, plus energie. Aha, môžeš si upgradeovať svoj ony. Svoje bydlo. Chápem. No, za deň. Property maintenance, personal sal... Aha, okej, okej, okej. Čiže ja zarábam v podstate všetkým. Ja zarábam celej tej hranici. Ja nezarábam iba pre seba. Tak toto je dosť real life. To je dosť real life, chlapci. Viacej smugglerov, dobre. Aha, okej, čiže vyzerá, že bude chceť týpek dojsť znova, lebo včera neprešiel. Registration number je... I, asi. Dobre, a Smuggler 2, jeden z informátorov oberánkovho gengu, obdržal dôležité, alebo teda cenné informácie od ďalšieho shipmentu kontrabandu. 41 má týpek, ktorý bude v tom aute. Partial register, aha, ITI, alebo 1TI. Bude mať ten prvý smuggler, chápem. Ty kokos, to je cool, také hinty. Dobre, si Fuzati, ba Astatorosi, trošku. Fuzati Astatoro, Iria Gogi, však to je Gogo, ježiš. Do oktobra má až, takže toto je tiež v poriadku. Aj toto sedí, takže tento je úplne že čistý. UV light? Aha! Kontraband! Aha! Pick up knife, jak pick upnem knife? From the table. On tam normálne čo si blázon? Použijte ostrak! Haláč meno! Dík, to koľko to má, hej! Bratranec, to čo je? No. Kokain tam maskovaný ďalší. Gogo, si ty normálny? No, bratranec, ty ideš sedeť. No, zedol si kar, toto sa nerobí. Tak preto prestal točiť. Takže criminal the transport to the labor camp are held here. Aha, že tu na ko musím nehať, hej. Aha, že keď si nechám v policajnom aute týpka, tak môže tiež zdrhnúť. No tak ty to zostávaš, ale bratranec. Dobre, vo warehouse čo? Aha. Aha, tu na je môj storage. Či túto čavovi povieme, že nech odnese vozidlo. Políška. Clear inspection zone. No, choď upratať auto, preč. Dikta, ty si čarodejník, Chris Angel. Musíš všetko kontrolovať, posvietiť UV lampou, kola i sedačky, proste všude, okej. Okay. Počkaj, čože tieto veci. You can smash the hard elements with the use of hammer's access. Allow you to open crates and car tanks. Čiže mám si toto proste pobrať, okej. Okay. Kámo, toto je cool, predimenzované, ja som myslel, že to bude iba o tých papieroch, to je super. Viem, že sa tu má ešte aj strieľať, ale toto som nečakal, že až tak toto bude vyduchcené. No dobrý, no tak toto bude nadlho, že? Ja sa rovno pozriem. No, vedúci, dobrý deň. Ty vyzeráš shady as f***, no ukáž. Takže starý má čepec, má bradu a vyzerá, že obočie mu nikdy netrhali. Takže jak ja. Dobre, ukáž. Jibran Aksat, no tu si ahat, takže to rovno nesedí. 3. apríla mu toto končí, čiže expiration date tiež nesedí. A jediné, čo sedí, je fotka. Takže bratranec, ty rovno to môžeš otočiť, ale ja ešte pozriem, či náhodou nemáš dobroty. Aha, vyzerá, že nemá dobroty, len mu nesedia papiere. A počkaj, vedúci, ja si tu ku vám prísadne, môžem? A to by povedal každý, chápeš, to ako... O tom sa nemôžeme vôbec baviť, takže ja ti neverím ani nos medzi očami. Máš polku papierov, nech si myslíš, že ti budem veriť? No ideš naspäť, brato, bohužiaľ. To mala. Lebo ti nesedia papiere, ty hlúpi! Migaj. Či, Thomas Angelo? Pôvodne ste byl taxikář? Kumran Kurbanov, to sedí. 4404... Počkaj. Nebol jeden z tých kontraband šoférov, že majú 41 rokov? To by to nesedí, takže to nič. Tento je čistý, to sa mi nechce veriť. Ty vole, také shady auto. Ešte fotka vyzerá, že sedí. Tento je čistý. Tento normálne, že normálne ukážkový čavo. Podľa všetkého. Uvidíme, či som to posral nejak. Páči sa. On je z RK nepustil. Ja som nepozrel, odkiaľ je! Kurňa, som dement! Aký moc veľký prúser to bude? Pozrieme. Perfect inspection, tak čo mi klamete do huby?
Bože, čo ja už nikdy fakt vás nečítam, veď ty normálne mi klamete, pri každej hre čo hrám, mudrlanti zase, že? No, daj mi doklady, ukáž. Ty si nejaký moc veselý, bratranec. Ukáž. Fotka sedí. Toto ti platí, toto ti tiež platí, toto tiež sedí. No, tak ty budeš v niečom inak shady, bratranec. No jasné, pozri. Toto mám čím rozbiť. Aj tam. No jasné, kokeš. Daj mi kokeš, braško. Nebereme bribe, chlapci, nebereme bribe. Nožík, no je prepichnúť gumu mám? Dobre. Ďalšie drogy. Braško, toto v žiadnom prípade. Uhni. No, ešte tu vzadu. Pozri. Kámo, tak ty si čo ako vymýšľal? More, veď ty si normálne, že had. Celý jak si, nielenže oné logo máš. No tak ty ideš sedeť. Ona ja netapot. No bohužiaľ, bohužiaľ. Si ale ideme jak pila. Idem sa povoziť. Prevozku zákazníkov na robotný Wagra. Aha. Prevozku kontrabandu. Jo, tak takto sa to bude robiť. Takže mám zobrať inventár. Ešte som to tam teraz dával, ty vole. Dobre, čiže mám vás zobrať. No chlapci, idete do hoven. Ty ste taký rýchly. Ty, dobre. Dobre, a sem musím... Aha, tam už to je akože, hej? Nie. Sem to musím naložiť. Chápem. Ty kokos, koľko toho je, hen? Ty kokos, však toto je jak misia z mafie. Hajzli špinavý. No, takto kúkate, že? Ty si ma chcel podplatiť a ty si pes. No, tak ti treba. Dobre, a jak robím? Čiže ja som tu a ideme labor camp, ideme sem. Čiže doprava a furt rovno, chápem. Čiže start engine a idem. Dík! Rozumiem. Ó! Dobre, čiže idem proste po hlavnej dole, zapni húkačku. A môžem ísť aj rýchlo, že teraz? Aj. Takto. Lišto. Nie takto. Not like this. Vybavené. A nenapadnú ma nejak tí väzni, ne? Toho sa bojím trošku teraz akože najviac. Bo ak by ma čapli, to je trošku blbosť, nie? Jedného týpka poslať s milión kilami koksu a dvoma väzňami len tak, veš. Som tu, aha. Labor camp. Pracovný tábor, hoši. Konečná. Stalo vám to za to, chlapci? More. No, dobrý deň. Transfer prisoners. Parada. To je všetko? Ja mám ísť asi náspäť teraz, že? Ne, čiže ešte potrebujem ďalšie tools na kontrabanty, ty vole. Ťauko. Dobre. Open. Ty, aha, chápem už. Už chápem. Jahaj. A dobre, tak čo mám zobrať? Ty. Čo mám zobrať akože? Kúpim si pištol asi, no. Aha, okej. Dobre, čiže tam až sa bere kontraband, dobre. Čiže rovno. Až nakoniec k cintorínu a potom doľava. Takže tu odovzdávame kokeš. Dobrý deň. Pozor. Idú. No, jak zarobené, jak nikdy. Super. A vrátime sa domov. Zatím ťa to baví, jo, je to super. Takže také zaujímavé mechaniky to má proste. A ešte tu nebola prestrelka, za chvíľko bude. Čakaj, ja si tam radšej aj pistol ready. A fakt sa mi ničí nožík, no, potom pojdem aj kúpiť druhý.